Vážení cestujúci, volám sa Zuzana Golianová a pri príležitosti Mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej zbierky poviedok Ako z cukru. Táto kniha je tiež súčasťou projektu Knihobežník. Dios. Aďo je najlepší. Aj iní boli na mojej oslave, ale on je fakt, že super. Jakže super? Prečo super? Jakže super. Je najlepší. Aj iní sú dobrí, ale on je fakt, že úplne super. Akože úplne super z vašej triedy, alebo úplne, že najsuper z celej školy? Ja som najprv asi ani nevedela, že je taký super, ale vieš, on mi priniesol, ale to nesmieš nikomu povedať. Prisahaj, že to nikomu nepovieš. Prisahám. Ani Evenie. Priniesol mi tigrie oko v zlatom srdiečku. Wow, on je fakt, že super. Však to ti tu hovorím. Žiadne kindervajce ani firemné prívesky od rodičov, nič také. Chápeš? Chápem. Povedala potichu sama pre seba a v tom momente jej všetko došlo. Viac menej už po niekoľký raz. Chýba jej Aďo. Chýba jej niekto najlepší, niekto fakt, že super. Chýba jej tigrie oko v zlatom srdci. Vždy jej chýbalo, ale teraz asi najviac. Dios. Prižmúrila oči, čo robí vždy, keď na ňu príde žiarlivosť, a pozorovala tie dve malé vo farebných pančucháčoch. Žaby. S perspektívou. Má muža, o ktorom si myslela, že je muž jej života. Ale nie je to Aďo, je to Rudo, ktorého všetci volajú Rufus. Boh vie prečo. Zrejme to má niečo spoločné so Španielskom. Je absolútny znalec španielskej histórie a keby sa dalo, najradšej by sa oženil rovno s Izabelou Kastílskou, hotový Ferdinand II. Takmer rovnako starý. A ona je ako taký Kolumbus, odkázaný na podporu a priazeň jeho veličenstva. Vyplávať či nevyplávať? V ruke zvierala štiknutý lístok. Tento raz sa jej tá MHD nezdala ani taká drahá. Na ďalšej zastávke vystúpila. Mala pocit, že sa snáď prvýkrát cíti stará. Ak aj nie stará, prvýkrát pocítila svoj vek. Nestalo sa to teda vtedy, keď si našla celulitídu, ani vtedy, keď ju zradilo telo vo fitku. Dokonca ani vtedy, keď Rufus od nej odišiel za mladšou na chvíľu. Narovnala sa, zložila z vlasov slnečné okuliare, nasadila si ich späť na oči a vykročila. Boli 3 hodiny. Mali ísť s Rufusom na obed, čo jej mal o 10:00 potvrdiť, ale neozval sa. Škvrkalo jej v bruchu, až to bolelo. Neznáša jesť na ulici. Ako hovorí aj otec, všimni si, len tuční ľudia jedia na ulici. Spasila ju malá talianská reštaurácia so 6 stolmi. Je obľúbená, rýchla a chutná. Striedajú sa tam 2 čašníčky sestry. Obe ju už poznajú. Dala si 1 trojholník pice. Sherry paradajky, mozzarella a rukola. Dobre jej padla. Tak akurát. Keď vyšla von, zazvonil jej mobil. Tak ako? Práve som skončil, môžeme sa ísť najesť. Kde si? Mali sme ísť na obed, nie? Sú skoro 4. Celý deň si sa neozval. Mi Bella, nevyčítaj mi zase. Nič viac si neprajem. Nedávaj mi dôvod, to je celé. Ale ja som od rána nejedol, pridáš sa alebo nie? Práve som mala pizzu. Pizza? Čo je to za jedlo? O hodinu viem byť v La Corride. Stretíme sa tam, dobre? Dobre. Te quiero. Medové motúzy po španielsky, tomu ide. Sem tam. Ako sa povie tigrie oko? Ojo de tigre? Naučili ju trochu po španielsky. Ligeramente. Ukázali jej, ako sa robí paella, spolu fandia FC Barcelone a v lete sú schopní vypiť na Kanárskych ostrovoch snáď hektolitre sangrie. Je to dosť? Ďakujem za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.